Vítam vás z nového videa zo sveta Dark Smile. Ideme druhú časť s Dark Smile. Dúfam, že ma teraz neprekvapí, že bude stať predo mňou. To by bolo veľmi creepy až moc. Keď chcete, tak sa to volá creepy. Kto nevie o čom, tak si pozrite prvú časť. Oh no. Dobre. Inak som si chunk resistance zvýšil. Ale ani to moc vidno nie je. Dobre, mal by som si rýchlo získať veci a meso, aby sme večer mohli... Počujem zombicie meso a... meč si vykraftiť kameň. A ja už mám kameň, dole. U Česku. Tak. Krafťák, vykraftím si. No ja už mám krafťák, nevá. Tak som si vykraftil navyše krafťák. Aha, ja som si nekraftil tieto drevené veci. To znamená, že som sa troška pomýlil. Tak. Zničím to a musím nájsť spawner na zombíky. Alebo do kejvky zabíjať zombíkov. Alebo čo mi veľa jedla. Potrebujem nájsť kejvku. A inak si dať veci do inventory. Usporiadam si inventory tak pekne. Mám plné inventory, lebo som získal prvú. Boha sa musím deliť, čo je off screene. No tu si dám voľaké jedlo. Musím si nehať jedlo v inventory, budem fajčiť za zombíkama. Potrebujem dosť masa na to, aby som Dark Smile mohol troška vyvolať. To je prekletý seed. Do prčíš. Tam keby som padol, tak umriem. Tu je veľká trhlina. Môžem povedať. Mečom to nitím, to je zaujímavé. Do piče. Tam nechci. Čiže sa bojím troška skakať dole. Musím si dohealovať APčka potom. Nechám si dohealovať APčka. Každý skok dole riziko znamená. Hop. Do piče. Už som low. Radšej zostanem tu na vrchu. No. Prečo sa nevyťažím dole? To je zaujímavé. Tak si získam armor. To znamená, že si potrebujem uhlí a vidím tam dole iron. Ten iron si vyťažím a získam veľké dobro. Ironový chestplate sa bude hodiť, alebo ironový meč. Na Dark Smile nebudem potrebovať. On je nesmrteľný, tak radšej si budem dávať bacha. A hlavne ho nehitovať. Potom bude provokatívny. Nezlaknúť sa droj. Zlaknem sa určite. To nikto nemôže povedať, že nie. Aj vy by ste sa zlakli, keby sa pred vami odrazu objavil Dark Smile. To je entita, ktorá by Minecraftu nemala byť. Dúfam, že ho neodstranili. Po novej verzii. Nová verzia znamená, že voľaké entity, ktoré boli odhalené, sa musia skovať. Dúfam, že to funguje na 1.21 beta verze Minecraftu. Bedrock edícii. Na Bedrock edícii. A beta edícii, to znamená beta. To znamená, že všetky... Ja som videl, ešte tam je iron. Mám sa ísť alebo si nájsť veľký iron dole. Je tu creeper. Hlavne by som si mal asi vypiecť.
A už sa zetmie o chvíľku. Tak by som si mal udelať menší domeček. Udelám si. Nemám ani... Hlavne potrebujem štít. To je jediná moja obrana po novom. Lebo so štítom vás nemôže žiaden mob zabiť. A keď proti Kyprovi budete bezpečnejší. Tak. Dúfam, že sa dneska ešte neukáže ten Dark Smile. Lebo to by bolo extrémne creepy. Neviem, čo si teď zjem. Tak už mám, aby som sa doheloval. Ja sa bojím všetkoho, čo sa tu možno bude hýbať večer. Sem si položím krafťák. Vykraftím si pec. Tu je pec jedna. Jedna mi stačí. Radšej si to budem pomaly vypíkať. A hlavne si tu udelám okolo mňa svetlo. Mám aj tročky, tak. Tak. Počkám zavadzať. No, a už sa zetmelo. Nemyslím na Slovensku, myslel som. Sa zetmelo v Minecraftu. No, nemám si tu ešte jednu točku a radšej skočím dole do svojej fonlísky. A možno vyťažím ešte toto uhlí nado mňou. A mal by som hlavne pozorovať v okolí, či tu náhodou nie je Dark Smile. Inak v Hailovcovom na 15.11, alebo sa pozrite do komentára, tam by to bolo presne, tam bude môj komentár, kde bol zvládnutý Dark Smile. Pustíte si to a stopnite to hneď. A tam potom uvidíte čiernu postavu, ktorá preblikne po asi takých 2 sekundách. A to som napísal, že tam existuje Dark Smile. Dúfam, že ma nič nejde. Lebo to potom môže byť Dark Smile. Budem mať uhly. To je super. Tak. Tam sú irony. A radšej sa budem pozerať v okolí. Každá sekunda môže byť Dark Smile. Že tam môže byť Dark Smile. A sa mi dopiekol iron. Aj. Hurá, môžem si vykraftiť shield. To je najdôležitejšia vec. Aj varkov, ale hlavne štít je dobre mať. Že zablokuje všetek damage a je to i účinné proti ostatným mobom. Si jeden shield. Hneď sa mi dal do drevky. Potom si vykraftím bucket. A všetek iron som využil. Tak. A počkaj, keď si to shiftem, ono to funguje, ja mám sheet, to je super. Moc sa toho neteším. A mohol som si vypiec voľaké mäso. A ja už skoro som všetko využil. Tak vypečeme salmona. Nevieš, či sa to ten salmon pekol. Ten salmon. Tak, pekne. A dám si do inventári. Lebo chleba sa nedá upiec, lebo ten je upečený už. No, a budem musieť na chvíľku vypnem zvuk.
Aj, ja. Potom mi napíše. Do prdele. Neviete, čo myslí. Nepáči sa mu tu. Mám len 40 fps, 35. A nevidím nič. Čo je to čierne? To mi nehovor. A to je čierny tien do piče. Som sa zlakol čierneho tienu. Všetko, čo je tu čierne, môže byť Dark Smile. Zapamätajte si. A náhodou sa mi neznalo, že volá, čo mi preblíklo pred obličejom. To sa mi nezdalo. Haló. Haló, ja chcem vyskakať. Napíšte mi to do komentárov. A ešte keď toto video ja pozriem ešte, tak vám poviem. Už bude deň. Dobre. Ideme. Ideme vyťažiť ten iron. Potrebujem vodu inak vyskať. Tak ideme. No, počkaj, ja som si zapomenul. Veci chcú zobrať. Točka, krafťák a tak ďalej. Točku si zoberiem tak, pekne. Krafťák. A drevo. To sa mi môže hodiť. Na styky a tak ďalej. No, na styky nič. Možno na tlačítko. Dobre, nepomenujem. Jo, ja som nechcel z uhlie. Ja som potom vyskúpať aj inak hore. Uhlie ma teď nezajíma, mám ho dosť v inventory. A ja som sa skoro zlákol, čo tu je do piče. Bo som sa zlákol skoro. A potom som si uvedomil, že to je tá moja diera. Setkanie s Dark Smile odložíme na ďalší deň. Udělal som si moju base. Raz, dva, tri. Tak, ďalší blok. Tu je voda. What? Ja som žil okolo tejto veľkej jaskyne. Počujem veľa jedla. To je hlavne zásadou mojho teď. Potom si budem musieť získať jedlo. Keď vyskačom a vyťažím si ten iron, ktorý tu je v stene. Tak. Prekopím sa troška doľava, tak. Troška dám si shift. Podobne by mal byť, no takto. Takto rovno blokom. Raz, dva, tri, skok. Jo. 1, 2. Po 2 irony, to je v pohode. A ešte sa troška vyťažím tento debilný smúr. Nebo čo budem ísť hore. To znamená, že potrebujem ísť na povrch, sa vystaviť. A furt mám shift, keď si všimáte. Ja si ten shift nevypínam. Preto... Troška neskôršie, potrebujem viacej jedla. Keď získam viacej jedla, potom pôjdem... To som získal len z tuhne, ja nezískal som si nič sám. Som získal len z tej truhly, ktoré sa dal bonus čask. Hop. Hop. Vypnem si mikrák.
No, už sa mi podarilo získať mäso. No a budem musieť troška začať šetriť s jedlom. Tak. To je skeleton spawner. Podľa toho, keď to počujem, tak to je skeleton. Spawner nevá. To vadí troška. Dúfam, že to nebude skeleton spawner. A podľa keď počujem skeletony, tak si dám vypieť ešte toto. A potom pečem si mäso a potom pôjdeme do dola. Tak sa mi moc nechce. Bo tam to budú skeletoni a skeletoni sú najotravnejšie mové. Počkaj, ja skontrolujem, či mám shift takto. Tak. Nech sa mi peče to uhlí. Teď aspoň počujem bobové. Tak. A ešte ďalší. Mal by ich byť časť, prečo nemám? Počkaj, ja som dal vypiekať 5 alebo 5 asi, tak 5. Tak nezobral som si na vodu. Keď tam skočím, tak tam budú určite skeletony. To vypadá, že byli do môjho štítu. Pohodička, to som možno. Macha si budem dať. Piče. Mám ho mŕtvy. A zničil som ten spawner. Dúfam, že tu bude veľký rotten flash. Bo to sa bude hodiť. Mám rotten flash a zlaté jablko, to je dobré. To je dobrý loot. Zlaté jablko sa mi bude hodiť. A čo to je za enchant? Protection 3, to sa bude hodiť ešte veď. To je zlé. To je zlé. To piče, to je zlý loot. A inak čo vyhodím. Neviem, čo bude určite. Polievka sa mi nechce robiť. Kaktus určite nie. Toto nie je. Zoberiem si chleba, to sa bude hodiť. Dobre, a budem musieť, to je dobré. Vrátim toto veľké tam, semiečka nebudem počúvať určite. Ja to dám do prdele. 9 nástroj, potom sa to zbavím. To je všetko. Dobre. Počkej. Kým to tlísky? Som opatrnejší. Mám 3 torčky. Mal by som si spraviť torčky. To je ľahko tu spraviť.
Mám 21 stoček. 25, tak. To zvuk sa mi nezdá. Podivný zvuk. Už si moc nepamätám. Potom mi napíšte do komentu. Dobre. Fú. Večeroval som získal, dobre. Áno. Disconnectnúť, ahojte, budem tu buď levelnúť. Tak, čaute. Tak, ahojte, končím týmto videom, uděláme na 3, 4 až